Dobrý deň, vážení poslucháči podcastu Synapsie. Dnes vítam v našom štúdiu pani doktorku Petru Vadovičovú, ktorá svoju profesionálnu prax venuje veľmi zaujímavej téme a to je imunita. Je to téma, ktorej sa venujeme všetci, ktorej vždy zbystríme pozornosť, keď niekto nezačne rozprávať. Ale pani doktorka Vadovičová sa na túto tému pozerá odborným pohľadom a z inej strany, ako sa pozeráme my. Petra, predstavila by si sa nám, kto si, čo robíš a kde robíš, aký máš zámer a aký je cieľ tvojej odbornej pôsobnosti? Milí poslucháči, som veľmi rada, že tu môžem byť na tomto štúdiu, pretože táto téma je veľmi naozaj zaujímavá. Ja som vedecký pracovník a venujem sa vedeckej výžive a prepájam tie súvislosti. To znamená, že my sa sústredíme na príčinu a vypočujeme si toho pacienta, teda toho klienta a hľadáme spoločné riešenia, či sa otázky hlavne či už v rámci diagnostiky črevného mikrobiomu, kde sledujem bakteriálne kmene, či už v oblasti výživy, samozrejme aj v rámci nastavenia na zmenu, lebo človek nie je vždy pripravený na tú zmenu a to treba naozaj sa na to pripraviť aj z pohľadu toho pacienta. A samozrejme dôležitá je vlastne spolupráca z toho výživára a samozrejme aj kooperácia z rôznych lekárov, či už imunológ, gastroenterológ a dermatológ, lebo zároveň vlastne tá výživová gramotnosť, po ktorej vlastne pátrame a sa snažíme vlastne prepájať aj starostlivosťou o črevný mikrobióm. Črevný mikrobióm hrá veľmi dôležitú úlohu vo imunite, to už asi vieme všetci. Ale prečo sú čreva považované za centrum imunity? Veľa nám ukázalo vtedy, keď mali sme tu COVID, práve že v tom období sa toto dalo do popredia, táto imunita a práve že veľa výskumov a vývoja sa orientovalo hlavne na imunitu. Zistilo sa, že až 70-80% imunity sa tvorí v tom našom traviacom trakte a to má neskutočnú úlohu, ako človek reaguje na tú svoju orientáciu hlavne v oblasti zdravia, predchádzania ochorení a celkovo tej prevencie. Uh-huh. A aké sú také prvé signály, ktoré naznačujú, že naše čreva nie sú v poriadku? No dôležité je to si vlastne všímať, lebo vieme, že máme tam tú imunitu, ale zároveň tým, že vlastne človek je človek, ktorý vnímaný je zmyslami. Hej? To znamená, že všetko, čo sa nám deje vnútri traviacom trakte, sa nám objaví na tej koži a tým, že vďaka očiam, vďaka cíteniu vidíme, že treba, keď človek napríklad niečo zje, či už nejaká laktózová, histaminová intolerancia alebo nejaký či už SIBO teda, alebo nejaká ulcerózna kolitída, nám môže predisponovať, že sa niečo deje v tom našom traviacom trakte a to sa nám všetko vlastne objaví na koži. Možno poslucháči vedia, že treba pacienti, ktorí majú histaminovú intoleranciu, majú takú drsnejšiu kožu. Alebo keď napríklad niečo zjeme, tak sa môže objaviť nejaké začervenanie alebo nejaké svrbenie a to už je príznak toho, že niečo sa nám deje v tom traviacom trakte. Samozrejme, okrem toho pociťujeme aj takú nevoľnosť, či už nejaké nadúvanie, alebo tie bakteriálne kmene naozaj, každý má iný ten mikrobióm. Hej, keď aj my sme tu takto vedľa seba a samozrejme aj poslucháči žijú vo svojich rodinách, každý jeden poslucháč má na Zemi iný mikrobióm. Je to ako taký otlačok prsta, a kde sa vlastne tiež je vlastne uložená tá DNA a podľa toho vlastne vieme vlastne zistiť, ktorý bakteriálny kmeň človeku chýba, ktorý vieme doplniť a tak ďalej. A to nám vlastne predurčuje aj tú imunitu, aj to trávenie a aj celkovo to nastavenie v rámci prevencie. Vidíme, že už najmladšia populácia, už deti majú problémy s potravinovou intoleranciou, s alergiami, rôznymi kožnými a inými autoimunitnými ochoreniami.
Majú deti v dnešnej dobe už tak poškodený mikrobióm, alebo je to porovnateľné? Sledujete to aj v nejakých rokoch, že či sa to zlepšuje alebo zhoršuje? No, v prvom rade treba povedať, čo to je ten mikrobióm, lebo naozaj ľudia veľa o tom počujú aj v médiách tak ďalej. Dôležité si povedať, že je to súbor naozaj mikroorganizmov, ktoré sa nachádzajú, či už vírusy, baktérie, plesne a sú veľmi dôležité kvôli tomu, že vlastne ten traviací trakt, nie sú to iba tieto súbory, ale sa to nachádza aj v usledutine, plúcach, takisto aj v urogenitálnom systéme a samozrejme aj na koži. Naše telo je osídlené týmito našimi bakteriálnymi kmeňmi, ktoré sú veľmi dobré a vďaka ním vlastne lepšie trávime a aj lepšie fungujeme. A práve, že toto všetko dostávame do vienka už pri narodení. A to je veľmi dôležité, ten prirodzený pôrod a zároveň aj dojčenie. Do tých 6 mesiacov by bolo také najideálnejšie. No a potom samozrejme to dieťa, v akom prostredí vyrastá, či je to v pohode, ako zvláda stres v rámci rôznych situáciách, či už v škole, doma, v rodine a samozrejme potom aj nastavenie rôznych, treba z nejakej terapie, ak ho niečo obchádza, samozrejme lieky a samozrejme to starnutie. Máme tam určitý typ bakteriálnych kmeňov, teda bifidobaktérie. Bifidobaktérie sú bakteriálne kmene, ktoré sa nazývajú baktérie mladosti. Takže čím my máme zastúpenie, tým väčšie, tak tým pádom lepšie zvládame aj to predchádzanie rôznych ochorení, ale zároveň aj to, že vlastne vekom, ako sa hovorí, že už pri narodení človek zreje do tej krásy, tak aj vekom samozrejme, keď človek dospelý, či už užíva nejaké lieky, alebo aj v tom staršom veku, naozaj je dôležité robiť tú prevenciu a hlavne podporiť si ten mikrobióm nielen pravidelným cvičením, či už v rámci stravy, alebo samozrejme takým tým nastavením, hlavne tej pozitívnej zmene, ak sa niečo deje v rámci celého toho nášho životného obdobia. A samozrejme vnímať ten mikrobióm ako našu súčasť, pretože bez toho mikrobiómu by sme neboli. Hej. Uh-huh. Keď sa vrátim tým k deťom, aký je váš pohľad na užívanie antibiotík, ktoré ako vieme, že významne vplývajú na mikrobióm? Antibiotika, samozrejme, čo sa týka v rámci terapie, je dôležité vedieť, v ktorých prípadoch ich použiť. Hej? Nie len tak, že idem lekárovi a hneď mi lekár nasadí antibiotika. Dôležité je vlastne zistiť aj to CRP, či je to bakteriálne alebo vírusového pôvodu. A samozrejme potom tie antibiotika nám vedia urobiť aj dobre, ale na druhej strane nám urobia naozaj, že aj v úvodzovkách neporiadok v tých dobrých bakteriálnych kmeňoch a tým pádom samozrejme, antibiotika urobia to, čo majú urobiť, ale treba popri antibiotikách užívať aj probiotika. Probiotika hlavne bezpečné, tekuté, také, ktoré sa nemôžu vlastne rozmnožiť. Tie bakteriálne kmene, teda existuje živé a neživé, samozrejme sú rôzne k dispozícii v rámci reťazcov, ale dôležité je to, že aby sme čo najmenej predchádzali konzumácia tých antibiotík. Dôležité hlavne tá prevencia, hej, otužovanie, či už správne stravovanie, hlavne pohyb, hlavne motilita čriev je veľmi dôležitá aj v rámci toho nastavenia a trávenia a hlavne aj spánok, pretože naozaj ľudia sa väčšinou, či už raňajky, 10, obed, olovrám, večera, väčšinou keď prídu domov, tak sú úplne v pohode, konečne majú čas na to jedlo, vtedy majú aj lepšiu chuť a apetít po tom ťažkom dni si niečo dopriať a potom si idú láhnuť. Tým, že tá gravitácia a celkovo, keď človek si láhne, tak samozrejme tie bakteriálne kmene začínajú pôsobiť a hlavne ten žalúdok je vakovitý orgán. Koľko do ňoho dáme, tak sa vlastne natiahne. Preto je dôležité vlastne všetko o tej vyváženej strave. A samozrejme v rámci liekovej terapie je dôležitá hlavne kombinácia, keď už tak už aj antibiotika, aj probiotika, ale treba si dávať pozor, aké si vyberáte, aby sa antibakteriálne kmene nerozmnožili. A tým pádom, aby to bolo v rovnováhe, teda v poriadku aj pre
trávenie aj celkovo prospevanie toho organizmu. Vravili ste, že teda pri antibiotikách lekári tvrdia, že treba tie probiotika užívať. Môžeme sa aj predávkovať probiotikami, alebo ako ste vravili, že tekuté, väčšinou sú tabletkové, ktoré v lekárniach predávajú. Ako si správne vybrať, aby aj rodičia dali deťom alebo aj sebe správne probiotika? Hej, veľmi dobrá otázka. Veľa ľudí sa ma to aj pýta, že keď už užívajú tie antibiotika, aby si tú črevnú floru dali do poriadku, črevnú mikrobiotu, takže naozaj je dobré, treba, keď pacienti dlhšie majú tú terapiu v rámci antibiotík, nech si urobia ten test na črevný mikrobióm, zistíme, ktoré bakteriálne kmene človeku chýbajú, doplníme. A zároveň samozrejme ja vždy porovnávam. Hej, to znamená, že zistím na tom letáčiku, že koľko bakteriálnych kmeňov sa tam nachádza, aká je tam sila tých bakteriálnych kmeňov a či je to hlavne prospešné. Aj to dávkovanie, aj tá schopnosť treba z človeka, či u dieťaťa, či je schopné vlastne prijať túto bolku, alebo treba aj to tekuté. To tekuté je samozrejme lepšie, či už pre deti, dospelých aj seniorov, kvôli tomu, že je tam lepšia tá vstrebateľnosť. A samozrejme je dôležité si to vybrať v rámci toho, čo človeku chutí, ale samozrejme prihľadnutím na jeho zdravotný stav. A aký je rozdiel medzi probiotikami, prebiotikami a napríklad tým kolostrom, ktorý teraz často sa využíva, či kozie alebo iné? Áno. Ja to úplne jednoducho vysvetľujem. Keď si predstavíte kvetinu, kvetina je vlastne zasadená v zemi. Hej, a tá zem je ako to naše črevo. Predstavte si tenké črevo, ktoré má klky a tie klky obsahujú tie bakteriálne kmene. To znamená, že tie klky sú ako tá zemina a na tých klkoch, ktoré nám posúvajú tú potravu ďalej, sa nachádzajú tie bakteriálne kmene. A tie bakteriálne kmene sú ako také kvetinky, to sú tie probiotika, ktoré tam máme. A tá potrava, ktorú vlastne prijímame v rámci jedenia, sú tie prebiotika. Hej? To znamená, že máme tu zeminu, máme tu kvetinu, toto probiotikum a prebiotikum je tá voda pre tú kvetinu. Takže my zároveň je dobre, keď ten černý mikrobióm doplňame, keď zistíme, že ktoré bakteriálne kmene tam potrebujeme. Je to taký ako nástroj, ktorý nám lepšie metabolizuje tú potravu a zároveň vlastne ten mikrobióm nám pomáha vlastne vyťažiť z tej potraviny čo najviac kvalitných živín pre naše zdravie, pre našu kvalitu v rámci živín do organizmu. A takisto vlastne a tie prebiotika sú vlastne potrava pre tie naše bakteriálne kmene, teda probiotika. Všade sa rozpráva o správnom zdravom životnom štýle. Je veľa trendov, čo treba jesť, čo treba obmedzovať, či sú to raz oleje, potom masť, či je to raz rastlinné tuky alebo maslo. Ľudia sú zachvacovaní informáciami. A aký je váš pohľad na to, keby sme sa mali pozrieť, čo my môžeme urobiť pre zdravie našej črevnej mikroflóry, zdravie našich čriev? Áno, v rámci črevnej mikrobioty je dobré vlastne treba zistiť, keď človek napríklad chce vedieť, ako to v tom tráviacom trakte vyzerá, lebo samozrejme do toho tráviaceho traktu nevidíme. Možno gastroenterológ nám pozrie, či tam máme nejaký divertikul, nejaký políp, alebo máme tam nejakú zmenenú tú sliznicu, ale tie bakteriálne kmene sa už v dnešnej dobe veci už naozaj sú tak špecifickí a trendovo orientovaní, že dokážu vlastne zistiť, ktoré bakteriálne kmene človeku chýbajú, doplní sa to a samozrejme potom vieme doplniť aj tou správnou stravou. To znamená, tam sú fermentované potraviny, lebo keď si predstavíte, naše telo funguje ako taká fermentovaná nádoba. Je tam proces kvasenia, vlastne fermentácie a tak ďalej. A to je dobré, to majú radiť tie naše bakteriálne kmene. Každý jeden bakteriálny kmeň má veľmi rád špecifickú potravinu. Napríklad maliny, jahody, treba tie bobulovité ovocia, každý jeden, alebo samozrejme aj bielkoviny, hej, treba mäsové výrobky, syrové výrobky a samozrejme aj zeleninu, ovocie a takisto
tie fermentované, k tým sa vlastne vrátim, či už kimči, kyslá kapusta, takisto aj brinza, takisto aj či už rôzne nakladané zeleniny, či už teraz som počula taký veľmi dobrý recept od jednej známej, treba tam dala kaleráb a naočkovala špeciálnymi vlastne bakteriálnymi kmeňmi, hej, kyslá kapusta, cvikla a vlastne všetko takéto fermentované, lebo aj naše staré mamy v minulosti nepoznali niečo takéto, čo je v dnešnej dobe. Oni by sa možno čudovali, ale to, čo bolo voľakedy, to bolo úplne super, že vlastne vedeli si to sami spraviť doma, mali z tomu vzťah k tomu jedlu, ale samozrejme, či už v rámci stravovania, zelenina, ovocie, aj tie mliečne výrobky a takisto aj samozrejme ten pitný režim je veľmi dôležité, aby sa vlastne podporila aj tá mikrobiota a samozrejme aj dostatok spánku a samozrejme aj pohyb, čo nám pomáha v rámci tej črevnej motility. No ako keby sme sa vrátili do kuchyní našich starých materí, ktoré asi podvedome vedeli, čo prirodzene pomáha zdraviu, pretože základom naozaj boli tieto na zimu a počas celého roka boli vlastne tie kvasené zeleniny a zavarané ovocie, ktoré tiež má určitú schopnosť v rámci črevnej flóry, ale využívalo sa veľa aj sacharidov a aj čas samozrejme mäsa, toho hovedzieho a bravčového a hydiny. Aký je váš pohľad na sacharidy, ktoré sú v dnešnej dobe dosť zatracované a rozpráva sa, vyhýbajte sa všetkým sacharidom, pretože to je hlavný kľúč k vašej chorobe alebo prevencia teda zdraviu. Áno. No, áno, v dnešnej dobe veľa poslucháči možno aj počujú rôzne diety a všetko možné, ale treba si povedať otázku, prečo tie diety vznikali? Prečo to vlastne vzniká, hej? Takže dôležité je vlastne všetko, ja každému hovorím, že všetko je o tých porciách. V dnešnej dobe každý, už v podstate je to človek presýtený tými našimi porciami, väčšinou sú to sacharidy, často sú to také trendy, že čisto jeme iba tuky, alebo nejaký iný typ diety si človek vymyslí. A treba naozaj si pozrieť na ten vyvážený tanier. Vyvážený tanier je vtedy najideálnejší, keď máme zastúpenie plnohodnotné. To znamená, že máme tanier, vieme si ho dať na polovicu, dáme si tam zeleninu, akúkoľvek podobe, dáme tú ďalšiu polovicu, rozdelíme na štvrťku, to znamená, že je tam ten sacharid, ale zároveň aj tá bielkovina. A v strede máme trošku tuku. Keď si predstavíte úplne jednoduché, treba máte chuť na palacinky, dáte si jednu palacinku, máte tam ako sacharid, dáte tam tvaroh ako bielkovinu, veľa ovocia a na tú ďalšiu polku a v strede si dáte trošku vlašských orechov. Ono vlastne, keď aj máte chuť na niečo sladké, vytunujte si tú jednu potravinu, ktorú máte radi. Treba väčšinou aj veľa mamičiek mi hovorí, že ja nestíham popri deťoch si robiť večeru a tak ďalej, natriem si chlieb a utekám. Dôležité je to, že naozaj si nájsť ten vzťah k tomu jedlu, aj tie deti k tomu viesť. To znamená, že treba ísť si kúpiť ten chlebík, aj tú zeleninu, aj vybudovať ten vzťah k tej potravine a samozrejme si to pripraviť spolu s deťmi. Tým pádom aj vám čas ubehne, ale zároveň aj vybudujete ten vzťah a potom tie deti s láskou to aj zjedia. Napríklad ja mám tiež 5-ročného syna, a on tiež chodíme spolu nakupovať, krájame spolu zeleninu a ten nedeľný obed si potom vychutnáme spolu, lebo vie, že tá mrkvička tam je práve od neho. Pri deťoch je to najnáročnejšie. Skutočne pre nich určité značky fast foodov sú veľmi lákavé a matky a vôbec rodičia v tej rýchlej dobe žitia veľa sa využíva polotovarov, čo je vlastne asi najhoršia alternatíva pre zdravú stravu. Ako by mal vyzerať taký optimálne zdravý tanier, by som povedala, tej stravy, ktorá je ľahko zapamätateľná a ktorú by mamičky, teda rodičia, vedeli tým aj sebe samozrejme predkladať, či raňajky, obed, večera, ale aj svojim deťom, aby ten črevný mikrobióm a vôbec to zdravie rodiny a imunita fungovali. Áno, ako mama 14-ročnej dcery a 5-ročného syna si to veľmi dobre uvedomujem, lebo to, čo vlastne vštepíme tomu dieťaťu,
a tým pádom vlastne ideme vzorom a príkladom, tak sa snažíme sa vlastne urobiť ten vzťah k tomu, či už v potravinách, či už aj v rodine, aby to prostredie, kde aj jeme, bolo harmonické. A samozrejme aj ten vzťah k tým potravinám jednotlivým, či už vysvetliť takou hravou formou tým deťom, že áno, prečo sú dôležité bielkoviny, prečo je dôležitý sacharid a prečo práve zeleninku by sme mali jesť. A takou hravou formou vieme to pekne takto reprodukovať a zároveň tie deti vlastne samozrejme pripraviť aj na to varenie a aj do života. V podstate taký najideálnejší jedálniček je dobre, keď ľudia jedia treba aj tie raňajky, lebo na to veľmi zabúdajú. Väčšinou deti, keď aj idú do tej školy, tak sa pýtam, že ja tak sa snažím chodiť po tých škôlkach a edukujem tie deti správnym stravovacím návykom prostredníctvom babkové postavičky, teda výživky. No a ona vlastne im aj hovorí, že či deti jedli, nejedli. A práve, že oni nám potom aj hovoria, že zabudli mi rodičia urobiť 10. Hej? Takže to je ten vzťah dieťa, rodič, že aj tie raňajky sú dôležité, hej. A aj tá 10 pre to dieťa, lebo to dieťa je produktívne počas celého dňa. My ako rodičia si to neuvedomujeme, hej, lebo oni tiež pracujú v tom svojom prostredí, donesú nám dobré známky a tak ďalej a to je výsledok toho celého, že im to pripravíme to jedlo a pomôžeme a podporíme ich aj touto inou formou v rámci toho stravovania. Samozrejme potom aj tá jedáleň, ten obed je taký najideálnejší a samozrejme potom aj ten olovrant, keď dieťa ide potom na tie krúžky a tá večera. Večera je veľmi dôležitá kvôli tomu, že tedy sa schádza celá rodina a je to najideálnejšie aj to prostredie, hej, že zapojíme do toho či už dceru, či už syna k vareniu, k nakupovaniu, vareniu, príprave toho jedla, prestieraniu, lebo na to veľa rodín zabúda, väčšinou sedia pri telke a sadnú na gauč a tak jedia. Dôležité je vlastne aj tá kultúra toho stravovania. Takisto aj ten príbor, dokonca aj ten pohár, aj ten krčák s vodou je veľmi dôležitý, lebo na to sa tiež zabúda. A pripraviť si to jedlo tak, že aby to bolo s láskou pripravené a podané ako celé rodine. A viete, ako to je, že ten črevný mikrobióm a samozrejme tá, ako sa hovorí, láska ide cez žalúdok, tak tam sa vlastne tvoria aj tie vzťahy. Dieťa sa vám vyrozpráva, čo zažilo a tak ďalej. A zároveň vlastne je to doplňanie aj v rámci toho taniera. Hej. Aj vizuálne vidíme ten tanier, hej, že aby to bolo pestré. Zelenina, aj to mäso. Hej. Práve, že tie deti potrebujú do toho 18. roku najviac vyváženejšiu stravu. Aj sacharid, to znamená, že treba nejaká quinoa, pšeno, kľudne nejaký bulgur, zelenina, nejaké mäsko, hej. A samozrejme nezabúdame aj na tie treba semená, či už slnečnicové, tekvicové a samozrejme aby to bolo prepojené, aby to hralo ten tanier. A potom vlastne dieťa, nebojte sa rodičia povedať tým deťom, že nech vám pomôžu a že keď aj vy potrebujete pomoc, lebo pri upratovaní vám veľmi radi umývajú aj tie riady. Dáte to možno do umývačky, ale predsa je ten vzťah, to je ten celý proces, aby to bolo ukončené v rámci toho nastavenia celej prípravy toho jedla až naozaj po to odloženie toho riadu do skrinky. Čiže je tam úplne priamo prepojenie na ten pokoj, rovnováhu duševnú, čiže dá sa povedať, že je to hneď rovná sa aj duševné zdravie. Ano. Keby som sa ešte k tomuto vrátila, k tomu tanieru, to percentuálne rozloženie toho taniera na bielkoviny, sacharidy a vlákniny, ako by ste ho rozložili, teda ako my ho máme rozložiť tak, aby sme vždy vedeli, že toto je správny pomer. Áno, najideálnejšie, keď si predstavíme tanier. Tanier si rozdelíme na polovicu, teda polovicu tých 50% má byť tá zelenina alebo ovocie, či už máme chuť na sladké alebo slané. A tú ďalšiu polovicu si rozdelíme tých 50% na polovicu, teda 25% teda tých bielkovín, 25% vlastne tých sacharidov, to znamená, a k tomu ešte môžeme dať bonus, samozrejme tie tuky. Čo znamená, že semená, orechy,
Samozrejme, nezabúdame aj na obsah teda vo vajíčku, olivový olej a rôzne takéto typy v rámci tukov. A samozrejme, nezabúdame aj na omega mastné kyseliny, ktoré sú veľmi dôležité na podporu tých nervových vzruchov. A práve, že ako to prepojenie, ak môžem, ten črevný mikrobióm a to prepojenie to duševné zdravie, lebo sa hovorí, a je to tak aj, že 90% serotonínu, teda hormónu šťastia, sa nachádza v tom tráviacom trakte a predsa je dobré vlastne si povedať, zopakovať ešte raz, že láska ide cez žalúdok, že tie vzťahy a tá pohoda a to nastavenie naozaj je prepojenie v tom tráviacom trakte, takže či už nejaká imunita, či už nejaká nepohoda, to všetko sa vám vlastne objaví v tom tráviacom trakte. Čiže, ako ste už povedali, aj veľa o tom rozprávajú výskumy, že naozaj tých 90% serotonínu sa vytvára v hrubom čreve. Ak vidíme narastajúci počet depresií, úzkostných stavov a rôznych psychických problémov, či u detí alebo aj staršej populácie, môže to byť výsledok tej nezdravej črevnej mikroflóry? V podstate áno, s tým, že vlastne keď človek vlastne príjma tú stravu, väčšinou ľudia si myslia, že tá črevná mikrobiota, ten črevný mikrobióm sa nachádza v tráviacom trakte. Nie je to tak. Začína to ústne dutine a pokračuje naozaj cez celý tráviaci trakt až do toho hrubého čreva. Práve, že to tenké črevo, kde je ten proces trávenia a vstrebávania, tam sa nachádzajú tie klky, o ktorých som hovorila, kde sú aj tie bakteriálne kmene, tie probiotika a doplňame to tými prebiotikami, aby sme to tam mohli mať pekne, aby to lepšie metabolizovalo. A práve to, keď práve ten 10% toho serotonínu, teda ten hormón šťastia a zároveň aj dokonca procesy, čo sa týka neurotransmiterov v rámci aj GABA kyselín, tak oni nám zodpovedajú za duševnú pohodu, aj to nastavenie a hlavne takú psychickú pohodu. A veľa ľudí si myslí, že najviac toho serotonínu sa tvorí v tom mozgu. Nie je to tak, je tam iba 10%, ale práve, že to trávenie, kde máme tých 10%, vlastne môže spôsobiť to, že ak je tam nejaký ten disbalans, tak dochádza priepustnosti čreva. To znamená, že tie bakteriálne kmene nám pomaličky vlastne odchádzajú. Sú to naozaj že mikroskopické ako také trhlinky a tieto potom sa môžu objaviť, tieto zmeny, aj na našom trávení, ale zároveň aj na koži. Lebo tá priepustnosť čreva úzko súvisí s priepustnosťou kože. Inak sa tomu nazýva, že leaky gut a to je to, že tie spojenia v rámci tých klkov sa pomaličky vlastne rozderavia. Hej, takže a tým, že vlastne i doplníme tie bakteriálne kmene a hlavne poladíme ten mikrobióm do rovnováhy, tak tým pádom aj tou stravou vieme zamedziť, aby takýto stav vznikol. Čiže vlastne je to taký prienik škodlivých látok do medzibunkového priestoru? Povedala by som, že do medzibunkového priestoru, ale skôr vlastne tie klky sa pomaličky vlastne vekom obrusujú. Tým pádom vlastne, keď my príjmame tú potravu, tak vlastne oni sa vlastne tá priepustnosť toho čreva sa vlastne ide až do krvného riečišťa. Hej, to znamená, že ale to sú také mikroskopické vlastne trhlinky, ale samozrejme dá sa to v dnešnej dobe vlastne zistiť, že ktoré bakteriálne kmene človeku chýba, dokonca aká je tá priepustnosť toho čreva. A keď aj ľudia alebo poslucháči majú nejaké ťažkosti v rámci kože, môže to byť vlastne príznak toho, že niečo nie je v poriadku v rámci trávenia. Čiže zase sa musíme v tejto problematike vrátiť k tej zdravému črevu a všetkým tým faktorom, o ktorom ste rozprávali, čím ho treba liečiť. Nadviažem na to, že skutočne tento mikrobióm črevný nám ovplyvňuje psychiku. V dnešnej veľmi náročnej dobe a zvládaní záťažových situácií, kedy väčšina populácie je pod vysokým stresom a samozrejme, že aj deti. Ako môžeme
črevným mikrobiomom a teda jeho ozdravením pomôcť psychike, aby lepšie zvládal stres? Sú aj na to potraviny alebo konkrétne niečo, že čo by nám pomohlo zvládať ten stres? Áno, naše telo je úžasný systém a tieto systémy navzájom kooperujú a to je na tomto úžasné. Ako náhle máme stres, ide nám vysoký krvný tlak, potíme sa a to sú rôzne systémy, či už krvný systém, hormonálny systém a tak ďalšie systémy, ale dôležité je si uvedomiť, že naše telo, ktoré máme, je dobré, keď bereme ako komplex. Hej? A že to telo obsahuje rôzne bakteriálne kmene. My si ich tam stále pestujeme. Dostali sme ich do vienka a je dôležité je vlastne pravidelne krmiť. Tým, že keď si predstavíte úplne, naše telo vlastne prijíma a vylučuje. Hej, a to, čo sa vlastne už fyziologicky deje, je dobré aj tie potraviny využiť pre náš prospech. To znamená, že lepšie sa sústredíme už pri kvalitnej strave. Hej, to znamená, že aby tam bol vyvážený tanier, viac zeleniny, viac fermentovanej zeleniny, dostatok pitného režimu, na to sa veľmi zabúda. Väčšinou deti a aj seniori na to zabúdajú, lebo nemajú ten pocit smedu. Častokrát to vymieňajú vlastne ten smed si dajú ako hlad, alebo opačne, hej, radšej keď som smedná sa niečo najem, ale to je chyba. A lepšie je vlastne si dať ten pitný režim, aby sme neboli unavení, hej, nám to pomôže v rámci lymfatického systému. Takisto sme svieži, hej, tak keby, že máme tú kvetinu, hej, že ju polievame pravidelne v menších dúškoch, lebo väčšinou ľudia dajú si, keď prídu domov, dajú si veľké množstvo vody, potom to cez nich len pretečie a žiadna živina a naozaj mali by sme pristupovať k tomu svojmu telu ako takej kvetine, mali by sme si ju pestovať a naozaj, že po malých dúškoch naozaj ten pitný režim a samozrejme také zvyky a návyky, ktoré sú veľmi dôležité v každom období života, naozaj že treba meditácia, urobiť si takú nejakú, čo nás čaká počas dňa, nejaký ten time management, hej, že viem, že dneska mám raňajky, čo ma čaká, treba aj ten obed, kam pôjdem, čo bude robiť, aké mám krúžky a tak ďalej. A to je veľmi dobre nastaviť si teda potom aj ten spánok, hej, popri tom celom dni. Naozaj vyvetrať si tú miestnosť, urobiť si taký pokoj, to znamená, že aj s rodinou komunikovať, tým udržujete aj tie vzťahy, čítať si dobrú knihu a taká meditácia je veľmi dobre a taký refresh počas toho celého dňa, čo sme všetko vlastne spravili a pripraviť sa na ten ďalší deň s tým, že sa nás niečo čaká. A samozrejme, tento rok samozrejme už máme ďalšie obdobie, január, február, tak pomaličky nám ten jeden mesiac odišiel a je dôležité vlastne si uvedomiť, že ten rok veľmi rýchlo ujde a ten čas, že každý deň je v podstate výzva zmeniť niečo na sebe a samozrejme už nesmeníme to, čo bolo včera, ale tým, že sa snažíme každý jeden deň pristupovať k sebe zodpovedne, tak ako máme zodpovednosť voči práci, máme zodpovednosť aj voči vlastnému telu, voči vlastnému zdraviu a to sa nám objaví na tom, že budeme naozaj mať menej stresu, budeme viac pohodoví, budeme viac pozitívnejší a hlavne treba niekedy veci brať nadhľadom a usmievať sa. To je úžasné. Myslíte si, že aj tá duševná pohoda a taká mentálne duševné zdravie významne vplývajú na kvalitu črevnej mikroflóry? Alebo je to len opačne? Ak to tvorí hormón šťastia tých 90%, že sú to presypacie hodiny, alebo ako to funguje? Ono, ako som hovorila, je to systém, hej, to znamená, že či už črevný mikrobióm, aj to nastavenie, keď budeme treba celý čas negatívny, tak tým pádom vlastne aj to naše vyžarovanie nebude také optimistické. Hej? Tak väčšinou, keď si všimnete, pozitívni ľudia priťahujú tých pozitívnych, jak sa hovorí, braňak sa dá, rovného si hľada. Ale naozaj, že keď budete mať také pozitívne nastavenie, aj to telo bude vnímať, aj vy budete v odzovkách vlastne nie že žiariť, ale v podstate tak ako, že bude to na vás vidieť. Ľudia sa budú k vám potom vlastne pôjdu za vami, hej. Hej, to je také starogrécke kalokagatia, áno. Hej, vyrovnanie tela a duše. Čo
môžeme ešte urobiť preto, aby sme boli zdraví. Nakoľko vraveli ste o správnej výžive, čo je významná vec. Ale všetci vieme, že výživová hodnota potravín v dnešnej dobe je veľmi nízka a stále klesá. Je úplne iná, ako mali naši predkovia. A možno preto boli ako zdravšie a dožívali sa dlhého veku. Aké doplnky by ste možno výživové odporúčili, čo by nemalo chýbať okrem toho pestrého taniera, na čo by sme nemali zabúdať vzhľadom na to, že tej výživy z potraviny je málo? Áno, v podstate sa ma aj ľudia pýtali, že ako doplniť v dnešnej dobe tú omega-3, Kčko, Dčko, že aby tie vitamíny boli fajn. Selén, hej, zinok a tak ďalej. No a práve, že kebyže by sme mali doplniť naozaj tú plnú hodnotnú dávku tej omega-3, tak by sme mali zjesť vlastne 5 krát do týždňa vlastne rybu. A to človek niekedy nestíha, ani možno raz do mesiaca, možno niekto má raz na Vianoce. Ale naozaj je dobre doplniť si, keď už tak aj doplniť si tú stravu, ale na druhej strane vieme doplniť aj tými probiotikami, prebiotikami, podporíme aj ten mikrobióm a zároveň vlastne doplníme vlastne ten nástroj, ktorý nám lepšie využije tú potravinu pre zdravie toho tela. Hej, to znamená, že rôzne bifidobaktérie, firmicutes a tak ďalej. Oni majú niektoré potraviny, ktoré majú veľmi radi, ale vieme ich vlastne zároveň udržať rovnováhe tým, že ich doplníme rôzne prebiotika. Hej, to znamená vlastne tá potrava. A tým, že sme človek ako živý, my sme, ako hovorím, že fermentovaná nádoba a my potrebujeme stále doplňať. Takže naozaj buď nejakými dobrými probiotikami, alebo naozaj tou stravou a samozrejme kombinácii Kčka a Dčka, väčšinou na to ľudia zabúdajú, že len užívajú Dčko, ale potom pozorajú na pacientov, ktorí majú poruchy zrážanlivosti, aby na to Kčko, takže aj tie zelené potraviny. Takže samozrejme všetko s mierou, samozrejme po konzultácii s lekárom, aby ten zdravotný stav bol skôr chránený a aby tá prevencia bola oveľa lepšia. A však sa hovorí, že prevencia je lacnejšia ako liečba, takže je dôležité, že to stravovanie a tá výživa je kľúčová. Tá prevencia je veľmi významná a v tejto súvislosti mi zišlo na že ktoré ochorenia v rámci výskumu vy vnímate, že sú najčastejšie, ktoré sú spôsobené poruchou tráviaceho systému a hlavne črevného mikrobiomu, ale radšej by som to otočila na tú pozitívnu stránku. Ktoré ochorenia dokážete ozdravením črevného mikrobiomu vyliečiť v dnešnej dobe? No v podstate tým, že je dôležité vnímať zdravotný stav toho daného pacienta, treba pristupovať tomu pacientovi komplexne, hej, vypočuť ho a samozrejme konzultovať s rôznymi špecialistami, ktorým už bol komunikácii a samozrejme vieme zistiť na tej DNA sekvencii, ktoré bakteriálne kmene človeku chýbajú. To znamená, že a ísť po tej príčine. Nájsť tú príčinu a treba kožné problémy, či už nejaké ekzémy, či už nejaké laktózové, histaminové intolerancie, SIBO, syndrom dráždivého čreva, či už laktózové intolerancie a takisto vlastne aj ulcerózna kolitída. To sú všetko ochorenia, ktoré naozaj majú veľký vplyv a hlavne sú výsledkom vlastne nezdravého v úvodzovkách nerovnováhe mikrobiomu. A dokonca aj Crohnová choroba. Hej, takže dôležité je vlastne zistiť tú príčinu a vďaka tomu vlastne tým testom vlastne sa vedia doplniť tie bakteriálne kmene, ktoré človek vlastne samotne potrebuje. Ja už viem, že participujete na veľmi významnom výskume, ktorý sa realizuje v Českej republike a bola by som rada, keby ste možno aj našich poslucháčov informovali o tom, ako si môžu pomôcť, ale pomôcť skutočne s odborníkmi, že by ste trochu prezradili z tej vašej kuchyni, že ako to prebieha, ako sa môžu nakontaktovať ľudia na to, aby vedeli analyzovať, akom stave majú svoju črevnú mikroflóru, možno pre celú rodinu. Áno. A potom nastaviť
efektívnu liečbu a udržiavať, samozrejme vytvárať tú celoživotnú prevenciu. Viem, že vy to už viete nastaviť, tak skúste nám o tom porozprávať. Áno, to je veľmi dôležité vlastne vedieť informácie. Ja som zase taký človek, že nenechám si tie informácie pre seba, preto som aj tu medzi poslucháčmi, aby som vám povedala, že samozrejme, keď dlho človek už sa trápi v rámci svojho zdravotného stavu a chce vedieť, ako to vyzerá v tom tráviacom trakte. Ono to je úplne jednoduché. Vlastne odberová sada vám príde domov, z pohľadu domova si urobíte stier zo vzorky stolice, pošlete to do laboratórií a spolu so zdravotným dotazníkom vlastne sa na to v laboratóriu sa na to pozrú a vie sa potom doplnia sa tie bakteriálne kmene, ktoré potrebujete na základe toho reportu tej DNA analýzy. Takže všetko je to v rámci vedeckej rady, výskumu, vývoja, klinických štúdií, všetko je to v zahraničí, teda vedľa v Čechách. A takto vlastne ľudia môžu potom so mnou konzultovať, čo potrebujú, aj ten report im jasne stručne vysvetlím a vieme potom vlastne doplniť aj to nastavenie v rámci stravovania. To je veľmi významná vec, je to pokrok v tejto oblasti a vždy ma teší, keď sú efektívne riešenia pre klientov a pre pacientov, aj vy, ktorých máte vo svojej ambulancii. Takže čo by ste na záver odporúčili, alebo aké želanie, alebo možno posolstvo povedali našim poslucháčom? No, ďakujem veľmi pekne za pozvanie a ja som veľmi rada, že som tu mohla byť medzi vami. A nezabúdajte na to, že telo máme len jedno, tak ako sa hovorí kalogakátia, telo aj fyzičnosť, ale aj duševnosť, takže dôležité vlastne starať sa o to svoje zdravie. Či sme v akomkoľvek prostredí, treba si zachovať niekedy, aj keď riešite rôzne situácie, treba sa starať o to naše zdravie, o to svoje zdravie a starať sa viacej o seba, pretože berte ten černý mikrobióm ako váš tím zdravia, ktorý vám naozaj predurčuje, ako to u vás je, ako sa viete nastaviť, či už v rámci prevencie rôznych ochorení, ale samozrejme aj duševnej pohody. Tak ja vám želám všetko dobré a ak sa hovorí, prevencia je vždy dôležitejšia ako liečba. Veľmi pekne ďakujem pani doktorke Petre Vadovičovej, vám, vážení poslucháči, za vašu pozornosť a ak budete chcieť viacej informácií z tejto problematiky, môžete sa na pani doktorku nakontaktovať. Kontaktnú adresu necháme v linku podcastu Synapsie a tešíme sa na ďalšie stretnutie s vami. Do počutia.